Vítame aj ďalším mládencom, ktorí došli na návšteva. Dneska sme mesiac. Dvojka, Miška Mosná víťazí, 8 metrov 14 cm náskok. Miška Mosná z Veľkých Postolian je víťazka, vynikajúco držala. Víťazí dnes má 60. Cesta víťazí Richard Lopol z Bratislavy. Fotoreportérom je tu ako mapu. Takže Borko je pretekár z Dubaju. Renátka Jamriková víťazí, 192 druhá, 244 tretia, Kristínka Žrubcová, aj 240 dobre beží, Karin Jankovičová z Trnavy, koniec, na parádu. Ja vám zapískam. Veľmi dobre beží zelenou tričku, startové číslo 167. Búzek, z Horského Mikuláša, Janko Búzek, víťaz. Pripravte sa, pozor, štart. Číslo 231, Lucia Hindáková, Galanta. Na druhom mieste Paťka Nemčeková, Malženice. A tretia Marienka Masarovičová, Trakovice. Iba kompetentné osoby tu budú 22. Tí, ktorí tu majú bližšie, ráno, srdečne zdravím do tohto mesta. Krásne pústy, ma usmiatí. Všetko to je. Štartové číslo 193, Šimon Durdy, štart cieľ, Fantázia, Radkovčan, na tom mieste 245, to je Lajdávka 96, obzerá sa. Startové číslo 95, Paťka Mosná z Veľkých Postolian. Na druhom mieste Natálka Maríková a tretia patrí Simonka Hanzlíková.
Tomáš Valent, základná škola Domadice. Na druhom mieste startové číslo 250 Jakub Bakšaj, Bratislava. A tretia priečka dobre je to, dajte mu potlesk. Pozrite sa, tlieskajú jak v Bratislave na Interi, tam zrušili futbal. Môžeš štartovať? Pripravte sa, pozor, štart! Hop, hop, hop. Dajte sa, Artišu, Trnavy, Bratislavy, Názevy a Bojnici. Dáma krásu, počuli ste? Rebeka Barčáková, Simonka Šimorová, druhá, 186, Natálka Komorníková a Pavlínka Vlčáková z Bratislavy. Veľmi dobrá priateľka sa vyčakuje, nech sa páči. Pripravte sa, pozor, veľmi dobre. Žiaci. Dvojka žiakov do posledného okruhu. Starší žiaci. Ešte dva okruhy. Do posledného okruhu vyjadrujte do kraja mládenci. Ktorý vyhrá? Ja typujem 170 okruh, kde má najkrajšie kopačky. Kde vedie? Posledné kolo ten sa trpí. Ten tým červených kopačkách. Tak to bude líka. 248, Durdy prvý. Durdy prvý a prvý je druhý. Prvý je druhý. A Braňo tretí, ten elegantný bežec, ktorého som ja typoval. Dobre stavaný futbalista. Možno bude hrať za Debrecen, nebo za čo. Ja som povedal, že neber ma tu Takže prosíme účastníkov, prosíme. Všetci si máte zapkať uši. Takže výstrel bude parádny, olympionička je tu. Členka Medzinárodného olympijského výboru, majsterka Európy. Jedna z najúspešnejších športovkyň histórie. Hoci sa narodila v Trenčíne, celú mladosť prežila tu máženice, odtiaľ to má maminu. Takže, majiteľ podujatia sa vám ešte prihovorí. Dámy a páni, dávajte pozor, prosím, nech sa páči. Vás mi dovolte privítať pretekárov, pretekárky, my sa u nás cítia ako doma. A dovolte mi privítať našich hostí. Olympijskú bronzovú medailistku z Londýna, majsterku sveta, Európy, Slovenska, členku Medzinárodného olympijského výboru a ďalšie úspechy, ktoré som tu musel toho spomínať, Danku Bartekovú. Starostu obce Máženice pána Macku, za krajský samostatný kraj pána Behula, rozhodkyňu pani Mlonovú, Už jen sa nehovorí, koľko má na miesta. Start!
Marian výborne. Marian Dávidík, paráda. Na druhom mieste Janko Kryžák, inžinier Jan Kryžák, víťazom kategórie. Na treťom mieste 81 Slavo Košík. Slavo Košík. Takže tak blahoželáme. Ďakujem pekne. ešte raz. Super si šiel. Chalani, sorry, že som sa vyvážal, ale ja som nemohol nejak. Janko Kryžák, kategórie 40-49. Bežalo sa mi veľmi dobre. Musím sa priznať, že takmer celé preteky som sa vyvážal za Jančím Kryžákom a Slavom Košíkom, ktorí išli fantastické tempo. Takže moc som im nepomohol. V Jaslovských Bohuniciach Janči urobil trhák, tak som išiel za ním a v nastolenom tempe som vydržal až do cieľa a Janči s minimálnym odstupom dobehol za mnou. Bežalo sa mi celkom dobre, asi do 7. kilometra som si v podstate v tej čelnej skupine klusal. Občas som skúsil nejaký trhák spraviť, zatiaľ neúspešne, ale v Jaslovských Bohuniciach som zrýchlil a chytil sa vlastne len Marian Dávidík. A potom tým zrýchlením na nejakom 11,5 km mi Marian ušiel. Ešte znova som sa pokusil dobehnúť, ale v tom konci už to tempo okolo tých 3,14, 3,15 nedokážem ťahať. Takže dopadlo to, ako dopadlo. S tým tréningom, vlastne s tým klusaním, čo chodím, tak je to veľmi slušné zatiaľ. V porovnaní s minulým týždňom bolo tempo rýchlejšie. Desina bola 34,10. Minulý týždeň som vyhral za 34,15. V podstate sme bežali o minútu rýchlejšie a plus ešte 3 km do cieľa. Takže tam mi aj odišli. Bežali sme spolu po 10. kilometr. Tam mi odskočili a už do cieľa som dobehol so stratou. Bežalo sa lepšie ako minulý týždeň, možno aj menšia horúčava, aj to. A hlavne bežali sme v skupine, že sme sa ťahali. Prvá žena Maníková, slovenská reprezentantka. Áno. Niel Medvecký. Bežalo sa mi celkom dobre, počasie bolo fajn, nebolo nejaký výpek ani nejaký dážď moc veľký, takže počasie nám prijalo a najbližšie plánujem asi majstrovstvá Slovenska na dráhe. Som išla tak takticky, no vlastne na víťazstvo, takže nebolo to ani úplne nejakého nadoraz do mŕtva, ale ťahala som moc a tak, takže to bolo tak na pohodu. Startové číslo 87 Matúš Michal. SK Olymp Slovakia. Výborne, výborne. Výborne. Matúš Michal. SK Olymp Slovakia. Modrý 149. Bol som tu 2 roky dozadu a mal som lepší čas, dokonca tam som aj spadol, ale tento rok sa mi pošťastilo bez pádu. Čo sa týka pretekov, tak chodím, ako často to ide a ako mi dovolí rozpočet a či už po Slovensku alebo aj do zahraničia. Či už tam, kde mám kategóriu alebo bez kategórie, Mirka výborne dobehla. kde mi to ten terén a profil dovoluje. Máženice sú pre mňa taká väčšia srdcovka, lebo tu som vážne skolaboval na srdce. A v 2011 ma sanitka odviezla odtiaľto, takže dáva si taký výstražný prst pred týmto pretekom, ale stále ho absolvujem odtedy a bežal som ho dneska veľmi dobre a je to pre mňa taký zaujímavý pretek, že vždy sa tu porovnávam, stretnem sa s nejakými chalanmi a tentokrát som odbehol celkom dobrých trnavákov, čo málo kedy sa mi podarí, takže dneska si dávam pre seba jednotku. Ja zasa beriem Ktelnicu. Nehovorím to úmyselne, ale v Ktelnice som vyhral 2-krát po sebe. Držal som tam traťový rekord, ale ušla mi potom ten tretíkrát, aby som ten potom vyhral nastálo. A v Ktelnici sa mi tento rok predralo preto dobre, lebo som mal presne 50 rokov vtedy, takže to bolo pre mňa životné jubileum a ešte vlastne aj úspešné. Už sa neviem tak trápiť, keď zostarol som síce, ale už sa neviem tak vytrápiť. Troška menej trénujem, ako som trénoval, netrénujem málo, ale menej ako som trénoval a už tie kopce už mi tak nejdú ako kedysi, takže pre mňa už sú lepšie roviny. Ja som tam chytil, nie, ja som išiel o skupinku vpredu, ale pomohli sme si tam z Brezovej, môj rodák, krajan, Plačko, tak s tým sme si pomáhali celkom. A nakoniec nás prevalcoval Trnavák, Orlický a potom sa to všetko rozbilo. Mne sa bežalo dobre,
trošku som mal problém, lebo včera sme mali nejaké oslavy doma. Som oslavoval ešte s rodinou 50-ku, sa mi dcera vrátila z Norska, tak som s rodinou bol, tak som to mal také posunuté. Mám rád cesty, rovinaté a vo svojej kategórii nad 50 rokov sám trošku som aj predpokladal, že by som mohol vyhrať. Nie, že človek chce byť sebavedomý, ale musí si trošku aj veriť viac. Mám natrénovať tých 50-tníkov, tak som spokojný a čakám na Janka Toť. Za 2 roky ma príde zasa naháňať. Líška Mosná, nech sa páči. Takže bronzová olympionička, domáci pán starosta. Tri najúspešnejšie dievčinky. Bude tu mať krátku fotografiu v albume do kategórie sa stal Richard Lapoš. Nech sa páči, prvý kraja. Takže opäť Banka Barteková, domáci, pán starosta, pán Macko, aj Rastislav Žilo, riaditeľ dnešného podujatia 6. ročníka na Alženickej 13. Pani Mrová, 200 metrov. Na 3. mieste sa umiestnila Kristýnka Zrubcová. Je tu Kristýnka. Druhé miesto patrí Natálke Kročkovej. A víťazkou sa stala Trnavčanka Renátka Jamrichová. Najmladšie žiactvo, žiaci. Mária Masarovičová. Na druhom mieste Patrícia Nemčeková. A víťazkou tejto sa umiestnil Simonko Valeň. Druhé miesto Dávid Kolek a víťazom Šimon Durdi. Šimon Durdi. Ďakujem, výborný. Pozrite sa. A tlieskame víťazke. Paťka Mosná. Vy ste z veľkých kostoliach, nie? My som sa to naučil. Dobrú mám hlavu, nie? Takže veľké kostolami. Fotografujte film, môžete zabrať nejaký čas. Tlieskame aj druhému Jakubovi Bakšajovi a víťazom tejto kategórie sa stáva Tadeáš Voleň. Ďakujem, môžete skočiť dolu. Na druhom mieste Simonka Šimonová z Bojničiek, zverenkyňa Janka Šišku a víťazka je zo Slávie Trnava. Trénerka pani Mrová osobne vyboskáva Rebeku Barčákovú. Rebeka Barčáková a trénerka Klobúku. Mirovansko a Rastio Filo. Rastio, takto by si sa aj aktívny víťazom. Prijali to. Janka prvátny, tretí, podľa všetkých. Najstarší. Ideme poslednú kategóriu. Starší žiaci. Filip Fraňo. To bol ten mládine zajtrajší kopačka červený. Taký sympatiák. Filip Fraňo. Na druhom mieste Matej Prvý. Prvý mal byť prvý, ale skončil druhý. A víťazom je Marek Durdy na 900 metrov. Prvý povoľnový zápas v Bratislave. Také pekný aj Rusy. Spočujem.
a víťazkou Monika Kováčová. Monika, vyskoč najvyšší, dvihnite ju, prosím. Zvládla to dobre, usmiatá. Domáci pán starosta, pán Macko, šéf podujatia, zástupca starostu. Toto majú Slováci, len tie biele obálvočky, toto je ono. Aj Slovenky, samozrejme. Fotografia na pamiatku, Jitka, usmievaj sa krajšie, neboj sa, nehanbi sa. Na parádu, tak zatlieskajte im veľký potlesk. Na parádu. Janko Cvíče najlepšie tlieska. Atletický klub Spartak Dubny sa nad váhou 49-32. Ľubka tu má svoju ratolesť, áno. Hovorila do televízie, nie slovenskej, ale trnavskej, už mal rozhovor. Takže 3 najrýchlejšie v kategórii žien. Maníková, Lapošová, Sečeniová. Fotografia. Áno. Peťo na parádu, premiéra na jednotku po 30 rokoch. Takže prosím, domáci richtár, podrichtár a šéf podujatia. Výpravca železničnej stanice Trenčín, Ján Kucharík, ten tam tú lapánku dáva v Trenčíne, to je on, výpravca. Je víťaz. Janko Kucharík. Janko, manželka bude mať radosť, zas obáločka. Zas obáločka. Na obálky sa dobre zvyká, výpravca železničnej stanice víťaz. Keď pôjde do Trenčína, zakývajte mu potom. Všetci dôchodcovia majú zadarmo železnicu. Janko Kryžák. Má tu aj otca. Rodák z Trenčína. Býva v Púchove. Fotografuje pani Moravcová. Rastislav Filo, riaditeľ podujatia, a pán Macko, domáci richtár, domáci starosta, Miro Macko. Fotografujte prosím troch najrýchlejších v tejto kategórii. A už tu máme hlavnú kategóriu do 39 rokov. Tretie miesto. Vynikajúci slovenský reprezentant v triatlone Andrej Orlický z Trnava, chlapisko jak hola. Andrej Orlický, jeho otec je rodák z Vodera. Ďalšia veľká postava Slavomír Košík, Slovan Považan Pruské, 44,07. A víťaz slovenský orientačný reprezentant Marian Dávidík. Priatelia, to je Marian Dávidík, je rodák zo Zázrivej, tam, kde babky šúľajú tie korbáčiky. Odtiaľ bude aj výstrel teraz o chvíľu. Veríme, že vydarený. Marian Dávidík, Marian, tebe sa darí človeče v tej Trnave okolí. Slaveno stále niečo či srdce.
A teraz bude výstrel. Dávajte pozor. Eliáš Vajči, to bola strela. To bol absolútny víťaz. Marian Dávidík. To je postavička. 43-26. Kračový rekord to nebol. Tá Jelemenská má parádne miny, najnižšie miny. Ten skoro padol. Čo sa smieš? Ty si všetko, ty si tu zavinil, ty. Kde si už sem doviedol? To sú domáci Malžiničania, všetko fešáci. Krásne dámy. Všetci sa usmievajú. Parádne okuliare. Víno, šampanské, to je tu jak na olympijských hrách, pravda. Všetci môžete, všetci abstinenti, pravda. Všetci, nikto nepije. Malžinská 13 vznikla pred 6 rokmi. Impulzom pre vznik tohto behu bola postavená paroplynová elektráreň Malženice. V blízkom okolí máme aj atomovú elektráreň Bohunice, preto aj ten podtitul tohto bežeckého preteku je Beh energie. Pretek má 13-kilometrovú dĺžku. Tento rok sa poriadal 6. ročník. Ako by ste ho zhodnotil z pohľadu organizátora? Vyšlo všetko tak, ako malo? Snažíme sa každý rok v tom behu sa posunúť trošku dopredu a kvalitu posúvať vopred. Ja si myslím, že sa nám to aj darí. Bežecký pretek je súčasťou Trnavskej regionálnej bežeckej ligy a takisto Trnavskej župnej bežeckej ligy, čo je vlastne celý Trnavský kraj. Tak myslím, že to bol jeden z najvydarenejších pretekov, hoci nebola účasť taká ako v Lani, ale bolo to výborné, ani neprekonal sa rekord, počasie vyšlo, ľudia spokojní a myslím, čo to viacej dodať. Už sa tešíme na ďalší 7. ročník.